Jaký sa ten nový obal. To je moja baba Pradloma. Čaute, ja som Bob a toto je Bobek a spoločne sme Kingbusters! Hello! Sme späť. Dnes si predstavíme ďalšiu tlačiareň Skul DNA Wireless Splinter SP20. 5 Bluetooth, paráda. No ukáž sa. Zatiaľ, čo sa týka Pulse Dramore, 10 z 10. Takže máme tu klasický katalóžik. Určite tu bude mať nejakú aplikáciu. Dá sa stiahnuť cez Google Play alebo App Store. Počítač asi bude treba nejaký driver. Aha, tuto je, vidíš? Aha, Tu máš bomba. USBčko, kde máš vlastne drivere. Ďalší tutoriálík. Klasika, USB-C, bez adaptera, tušobné papieriky. Jaký sa ten nový obal. To je moja baba Pradloma. No, zatiaľ dizajnovo akože vyzerá fakt OK. dobre. Znova to funguje tak, ako pri predošlých tlačiarniach, že adapter to síce nemá, ale my už tu máme jeden ready. Netreba používať kábel, keď je nabitá. A ja to máme stiahnuté, e-printer. Ja som s tým už robil v minulosti. Proste rovno vybereš dizajn na tieto veci. Kámo, toto je čo za grafika? Kolotočárina. Dobre, tu je manuál k obsluhe. Skúsim to držať. A to asi vypneš najskôr. A Aha, OK. No vidíš, ešte že ťa mám. treba stlačiť z gombík a v tablete stisnúť. A sme tam. Super, máš tu rovno pravítko. A tu je niečo, že transfer line. Aha. A že rovno tam máš efekty, čo ti spravia nejaké tieto fotokopy a tieto proste rôzne filtre. Nemusíš to možno linkovať zvlášť. Skúsime tam dať nejakú normálnu fotku. Toto vytlačím. Tu sú také dvoje gombičky, s že ktorými tu sa sa to otvoríš. zdvíha. Maximum detailov. Dáme strong anti-wrinkle, nech tu tam je. Ale pekný, more. So Aj ten všetkým otáčok bolo. je taký pekný city. Toto by som odhadoval, že by to držalo dosť dobre na koži. Vieš ho nabíjať takto, že vlastne nemusíš trhať ten žltý papier. Dáš si preč len tú vložku. Víš, že si vieš tento papier dať tu. Tu No. preťahnuť, dáš ho na kraj. Kámo, už ma trikrát dojebal tento gombík. Kamo, lebo má strašne chladné prsty, pozri. Vidíš? Kámo, fakt. Táto tlačí fakt, že brutál. Celkom fajn, tu sa nám to trochu rozbilo, ale to bolo kvôli tomu, že my sme ťahali ten papier, čiže to je len naša chyba. Zobralo všetko vlastne z toho kopíraka. Za mňa dizajnovo úplne super. Kompatibilita s aplikáciou bola tiež dosť celkom v pohode. Treba držať gombík, hneď sa to pripojilo. Výtlačok bol asi najkvalitnejší. Uvidíme to pri teste, ale na pohľad bol za mňa akože top. Hlavne tá apka ma bavila. Bolo tam dosť možností, ale hlavne to bolo jednoduché, prehľadné. A dokonca Nič k tejto sa tlačiarni, nedalo. keď si objednáte cez Protetu, tak získate 100 stencov papierov za darmíko. Pre viac takýchto videí nás nezabudnite sledovať. To je všetko.